Ahojte, ahojte, takže ja mám dnes dôvod na radosť. Do rúk sa mi dostali dve novinky od spoločnosti Mechanicsware. Ide o rukavice, ako možno tušíte. Prvý model je Impact Pro, pracovné rukavice vysokej kvality, vysokej odolnosti. A druhý model, ktorý ma zaujal ešte viac, je model Impact 2, taktické rukavice na taktické použitie. Možno ste už videli aj recenziu na Impact 3, ktorú nájdete na stránke aj na YouTube. Takže určite sa máte najbližšie na čo tešiť. Ďakujem.